Milí priatelia, sledovatelia môjho kanálu, presnejšie nedeľného príhovoru, v ktorom sledujete krátke svedectvá a články z pera rôznych overených autorov, aj moje vlastné. Prednedávnom sme do nášho vysielania zaradili krátku sériu článkov známeho biblického učiteľa a autora viac ako 80 písaných diel Williama McDonalda. Tento krátky cyklus pod názvom Ovocie ducha je pomenovaný podľa biblického textu z listu apoštola Pavla veriacim do Galácie, ale zároveň všetkým ďalším generáciám kresťanov s cieľom povzbudiť ich, či nás, aby svoj každodenný život podriadili vedeniu Svätého Ducha. Ten bude v nich produkovať ovocie, ktoré bude odzrkadľovať charakter Božieho Syna Ježiša Krista. Prajem vám príjemné chvíle pri počúvaní výkladu Božieho slova. Pozdrav, Vladimír. Ako ďalšie spomenuté ovocie je radosť. Ale ovocie ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, láskavosť, dobrotivosť, vernosť, miernosť, sebaovládanie. Človek nenájde skutočnú radosť, kým nenájde Pána. Vtedy zakúsi to, čo apoštol Peter myslel pod nevysloviteľnou a oslávenou radosťou. Za priaznivých okolností sa môže každý človek radovať. Radosť, ktorá je však ovocím ducha, nie je produktom našich okolností. Má svoj zdroj vo vzťahu k nebeskému Pánovi a vo vzácnych zasľúbeniach, ktoré sú nám dané. Prv by Kristus musel byť zvrhnutý z trónu, než by cirkev mohla byť olúpená o túto radosť. Kresťanská radosť môže jestvovať i uprostred utrpenia. Apoštol Pavel spája tieto dve vlastnosti v liste Kolosanom nasledovne. Budete všemožne posilňovaní silou jeho slávy ku každej vytrvalosti a trpezlivosti s radosťou. Kolosanom 1.11. A o veriacich v Tesalonike čítame, že vo veľkom súžení s radosťou Svätého Ducha prijali slovo. V dejinách máme mnohé svedectvá trpiacich kresťanov o tom, ako im Pán po nociach dával pieseň. Radosť môže jestvovať aj v bolestiach. Veriaci človek môže stáť nad hrobom svojho veriaceho priateľa alebo príbuzného, plakať nad stratou svojho blížneho, ale súčasne sa radovať z istoty, že jeho blízky je v prítomnosti Božej. Radosť však nemôže jestvovať tam, kde je hriech. Kedykoľvek kresťan zhreší, stráca pocit radosti. Iba po vyznaní hriechu sa mu navráti radosť zo spásy. Kráľ Dávid tento svoj zážitok opísal v 51. žalme. Volá k Hospodinovi: proti tebe samému som zhrešil, urobil som, čo pokladáš za zlé. Zbav ma hriechu, stvor mi čisté srdce. Vráť mi radosť z tvojej spásy. Vytrhni ma z viny. Pane, otvor mi pery a moje ústa budú zvestovať tvoju chválu. Pán Ježiš doporučoval svojim učeníkom, aby sa radovali i vtedy, keď ich budú haniť, prenasledovať a falošne obviňovať. A oni sa správali podľa rady svojho majstra. Iba o niekoľko rokov neskoršie, keď boli prepustení zo súdnej siene Vysokej rady, kde ich súdili pre šírenie evanjelia, odchádzali natešení, že boli uznaní za hodných znášať potupu pre Ježišovo meno. Tak zapísal Lukáš v 5. kapitole knihy skutkov. Radosť kresťana sa vzmáha vtedy, keď rastieme v známosti nášho Pána. Zpočiatku sme snáď v stave radovať sa v nepríjemných situáciách, ľahších bolestiach alebo chronických chorobách. Duch Boží nás chce priviesť k takému bodu, keď budeme v stave radovať sa,
i v tých najneznesiteľnejších okolnostiach, veriac, že jeho cesty s nami sú dokonalé. Tak dospievame k duchovnej zrelosti a môžeme spolu s prorokom Habakukom povedať, citujem: Hoci figovník nekvitne a ovocie nied na viničoch a sklame úroda olív, polia nepodajú potravy, ulúpené sú ovce z košiara a dobytka nie to v stajniach. Ja sa budem radovať v Hospodinovi a jasať v Bohu mojej spásy. Toľko citát. Takto sa dokáže radovať iba ten človek, ktorého meno je zapísané v knihe života, ktorý svoj život bez rezervy zveril do Božích rúk. Srdce mi radosťou naplňa zvesť, Boh, že mi otcom je, sláva mu čest. Aká to pravda je preblažená, Boží syn, Pán Ježiš, miluje mňa. Počujte, Ježiš, miluje mňa. Miluje mňa, miluje mňa. Počujte, Ježiš, miluje vás. Miluje vás i mňa. Opustil slávu, čo u Otca mal, potupný, ťažký kríž na seba vzal. Vyrval ma z ríše, kde kráľuje tma, preto viem, nebies kráľ miluje mňa. Počujte, Ježiš, miluje mňa. Miluje mňa, miluje mňa. Počujte, Ježiš, miluje vás. Záchrany, radostnú zvesť, aby sa chválami plnila zem. Ježiš ma miluje, istotne viem. Počujte, Ježiš miluje mňa. Ježiš miluje.